Cesta sem bola ťažká. Prečo akože k vám do Topoleckej nechodza autobusy? Autobusy? Hromadná doprava. Samospráva na nás trochu sere. Ale volačo iné som ti chcel ukázať. Kúkni sem. V Topoleckej máme partiu nadčasových vedcov. Založili si firmu a chcú predávať svoje akcie. Predávať svoje akcie? Áno. Objavili napríklad Hladinka Maker alebo svetoznámy Vidriduch 3000. Poznám to. Hladinka Maker si chcem kúpiť, keď som tun. Samé prevratné objavy. Veľa som o nich počul. Sú svetovo uznávaní. Tento rok to vypadá na Nobelovku. Cena ich akcií predrbe všetkým grafom plafón. Už roky som nevidel taký potenciál. Za ich predaj je slušná odmena. Penášky? Počul som, že z dobrý odrb. Predajca cez telefón. Tak som sa ta chcel opýtať, či by nechcel predávať ich akcie. Akcošky z Topoleckej? To je úplná bomba. To sa musí samé predávať. Nie? No, má to slabý marketing a veci tak trochu pijú. Takže musím priznať, že drobné riziko tá investícia má. Ale to už ty, ktorým by si telefonoval, predsa vedieť nemusá. Ľudia sú dneska aj schopní vyhodziť životné úspory z okna v igelitovej kabeli. To je pravda. Tak vidíš, ich chyba. Áno, presne tak. Penáze sa musá točiť. Áno. Takže vlastne nič zle nerobíme. Tak čo, ideš do toho? Náš farár ma učil, že nehovoriť pravdu neznamená klamať. Navyše, tá ich firma musí šlapať jak hodziny. Nie? Jako kedy? Štil už mesiac v kuse slopu. Ozaj? Vypadá to dobre. Celkom sa mi to ľúbi. Čím si to hovoril, že sa štil živíš? Výherné žreby, čorky a automaty. A ako to ide? Darí sa? Niekedy áno, inokedy nie. Štil skôr nie. U nás zarobíš na barák. Áno. Teda čo prosím? Predajom tohto pokladu zarobím na barák? Rozumiem tomu dobre? Dze to má háčik? Miesto výkonu práce je Topolecká. To má byť jediný problém? Predám pár tisíc akcií ľudom cez telefón a vy mi za to dáte veľké prachy? Jak tých akcií predáš pár tisíc, tak ti dám moju jedinú dcéru za ženu a pribalím aj môjho golfa. To sa snad nestane. Môjho golfa milujem. Haló, Emil, očujeme sa? Pri telefóne investičný žralok Míro, spoločnosť Topolecká Beautiful Investment. Vieš, jak sa vypráva, že sú šance, ktoré chodzá len raz za život? Nemám na toto štil čas. Úžasné. Preto práve volám Emil, abys nemusel chodiť do roboty a mal času, koľko chceš. Volám štil našim prémiovým klientom ako ty a mám pre nich tú najväčšiu šupu, jakú sme tu kedy mali. Tá šanca sa týka investície do akcií legendárnych vedcov z Topoleckej. Je to ultramoderná výskumná stanica z Kopanickera, má za sebou prelomové objavy v oblasti biochémie aj kvantovej fyziky. Vypadá to, že tento rok dostanú Nobelovku. Je to banda profesionálov, ktorí makajú každý jeden deň na nových objavoch. Je to čistá tutovka Emil. A štil Emil zatál sa predávajú tie akcie za 5 eur jedna. Ale pozor, milý Emil, moja interná analýza hovorí, že vystrelá vácej jak zlato, striebro a bitcoin dokopy. Teda jak štil zeženeš penáze a zainvestuješ, do pár rokov si kúpiš peknú garzonku na Brezovej alebo trojizbák v Dubaji. Ježiši, to je ozaj skvelé. Presne, Emil. Odporúčam ich kúpiť aspoň 20 000. Poviem ti, Emil, túto robotu robím už 30 rokov a pomohol som nechutne zbohatnúť už tisícom ľudí. Ale takúto investíciu som ešte neponúkal. Už štil sa môžeš radovať. V prípade vedcov z Topoleckej predikujem fenomenálny úspech, milý Emil. Buď rád, že mi zdvihel telefón a že si nám urobil čas. Berem teda 20 000 akcií. Takto máme 100 000 eur, Emil. Hneď idem povedať mojej šarmantnej sekretárke, aby nachystala podklady a ty mohol spraviť prevod, dobre? Dobre, ďakujem, Miro. Skvelé. A Emil, ďakujeme, že si s nami. Si frajer. Vitaj v Topolecká Beautiful Investment. Nazdar, Emil. Boha jeho to čo bolo. Stará Turá, môj domov, kde srdce moje spočíva, tam, kde prste ticho šumí, duša moja ožíva. V očiach ľudí, v srdciach detí, radosť sa tu skrýva. Stará Turá, miesto krásne, kde láska býva. Stará Turá, môj domov, kde srdce moje počíva, tam, kde prste ticho šumí, duša moja ožíva. V očiach ľudí, v srdciach detí, radosť sa tu skrýva.